Enjoy the Goga, vítejte pri prvom dni Sport Weeku, čo je týždeň, kedy každý deň hráme jednu športovú hru so špeciálnym hosťom. Každý pracovný deň, nie každý deň, cez víkendy oddychujeme. Aby sme išli rovno k veci, dneskajší host je Peter Populár, takže dámy a páni. Už sa blíži, Mačo, henaj bude. Tak robať. Naspal som si kvôli tebe zobral čierne tričko, aby nebolo vidieť, že som o toľko chudší. A ty si ono. OK, a s Peťom si dneska zahráme box. Takže Peťo je zo Šajčikens, keď ho nepoznáte. Kúra obecná. A teraz sme si to skúšali inak. Takže máme trošku natrénované, ak sa boxuje. Už sme proti sebe dali dva meče. Obidva som vyhral by the way, takže keď prehrám na videu, tak náhoda. Tak som ho nechal trošičku. Nech má zbytočné sebavedomie a teraz dostane po nose. Chlapec. Neviem, kto to máš dostane. OK, ideme na to, pôjdeme v prvom. Nebudeme zbytočne zdržovať, tento týždeň je proste brutálny. Ideme rovno do veci, dobijeme sa, kto je lepší, kto je lepší. Rozhodnete vy. Tá lampa je tu dosť, napreto je Peťa naľavo, lebo je menší. Viete, ako vzrastol maličky, ten vzrastol mu to. Tak ja som tu, kde není tá lampa, aby som si nevolal. Ale pod malým bralom sa veľký medveď skrýva. A tak vieš, ako ja som dneska hovoril veľký s malým, malý s veľkým. Čo není pravda. Ako vidíte, Peťo si vzbral charakter Džanga. Krásny, famózny, teplý, čierny boxer. A ja som vytvoril sám seba, pretože som nudný. No malú fantáziu, ten tvoj je úplne dosť. Čiže ideme na to! Ideme na to, daj play. Bam! Čo si dáme? Dáme si prostredie, to kde sme mali predtým, to je Mont Vitesse, vybraš ty inak. To je v Holandsku. Áno, áno. Zistý? Áno, áno. Vitesse Arnheim, či jak sa to volá? Teraz sa tady ešte... Nedáme ešte kontrolu! Áno! Ne, dáme ešte pozrieť ďalšie. Ďalej. Breakpoint Bay, to je... To je na hovno, úplne. A Megadom, úplne mega. Tak si dám Megadom! Neboxoval si niekedy v reáli? Iba na MMA som chodil chvíľočku. Keby ste nevedeli, čo je MMA, tu máte krátku ukážku. Iba? Iba na MMA. Ja som raz buchol do vaku, ale tiež fajn. Ale to bolo dávno. To ešte keď som sa bal cigánom a mal som málo kill. Teraz vyzerá, že chci gajem až veľa gajem. Dobre, ideme na to. Django. A ja, hej na to. Čechie! A dobre vyzerá ten Megadon, pozri. Moderné to je. Aj ten Django. OK, ideme na to. Ready! Takže, rozhľadáme sa. Kde mám tú ruku? Kde mám tú ruku? Kde mám tú ruku? Počkaj. Tam frajero ešte, čo robíš s rukou? Kde mám tú ruku? Počkaj. BAM! Dostaj šupu, keď sa nesostredíš, keď frajeroš, poď sem. Django ti rozbier tie brýle. Načo si dáš dioptrické brýle na boxový zápas, ha? Pravý hak! Pravý hak! Keby ste sa čudovali, čo robím s tými rukami, dáva to viacej bodov. Takže mám jasný dôvod to robiť. Peťko prehrá. Na nižky, teraz ti urobím six-pack, tej masáže brucha, čo ti tam práže, co ty robíš? Ne, musím sa trošku kryť. OK, bam, pravý hak! A to, že si ma dostal, ty prvý gram ma dostal dneska. Moc kecám. Budeme kecať? Nič nekecáš? Ja áno, teraz ja budem kecať. Teraz ty zabavaj divákov, ja budem boxovať poriadne. Poď. No poď na mňa, synček. Synček, taký lower pitch dám, jak Černoch. Poď. No ešte dojebem, poďme. Pravý hak! Do brucha! No, dostávaš poriadne. Nemyslím si. Ty by sa ešte kúpený hrčík. Kdeže? Pozri. Jak tam máš nekryté brúško. No ne, koč vás treba byť, aký hačík budeš mať. Poď. Zúšteš na hlavu, do brucha, na hlavu a si dole, kára. Tento keca zomiera, vidíte? Keď budete boxovať, nekecajte. Poďme pri tom spievať niečo. Čo? Kráčam prázdnou ulicou, alebo... Neviem text. Hymnu viem akurát. Iné kafe, alebo niečo. Ja som pri... Slovenskú hymnu. Poďme. Na Tatrou sa blízka hromy divo bí. Na Tatrou sa blízka hromy divo bíjú. Koniec času. Ani hymnu nemôžeme dospievať. Aký ešte song dáme, čo ešte dobre? Rýchlo niečo. Hard Way to Hell. A viem to zaspäť, ja Hard Way to Hell. Tak, čo také známe pre Slovákov? Richard Miller nejaký. Dolina. Dolinách! Keď sa kečup dole dáva, Hladička sa z toho veľká stáva. To není riešenie. Na liečení v dolinách, keď si injekciu do zadu poriadne dáva, železo sa zo mňa stáva. Je to víťazstvo.
Nespievajme, neviem spievať ani jeden. Koľko je hore, Django, tam není bavlna, poďme hore. Poďme na to. Americký otrok versus slovenský. Jak som hovorí, šlachta, som slovenská šlachta. Ty americká šlichta. Koniec zápasu. Nee. Menší vrali se. Get up. Menší pre. Poďme. Menší ťa. Oh, je tam. To bol kál. Pevne dúfam, že to bol kál a že Peťko zostaje ležať na gauči. Ty máš podobnejšie ako on, hej? Tvoj zápasný chudák na zemi. Loses. Yes. Ale vieš, prečo prehral? Prečo? Pretože je čierny. God damn. To je úplná paráda. Dobre to je, ty kokos. Chápete, vy sa zapotíte pri tom viac jak posilka vo futu, skackate, sústredíte sa. Nevadí. Na to, že som to hral prvýkrát v živote, a koľko to hrá, tak asi tretíkrát v živote. No, jasné, tretíkrát v živote. Garáž, že som to hral dvakrát z toho, raz ľudskou, čiže raz som to hral. Všetci vieme, kto je tvoj bávač. Nevadí. Kto si gan? No. Rímač. Rímač. Oranžová vždycky vyhráva. Krásne brýle. Ja mám dobré chrániče, žiadne brýle. Fejkový lakoste. Vidíš to, ono možno tie lyžiarky tomu moc nenapomáhajú. Rúžové lyžiarky na box, tak pánko. Pravde si malo pomáhať. No keby si robil kickbox, tak si vyhral s tými lyžiarkami. Ty frajeruješ, niečo frajeruješ, ty máš ruku hore, to nevyhráš. Poď. Poriadnu. Pravý hák je najlepšie, jedno. To rozráža lepku. Som sústredený na to, aké údery dávaš, kamo. Pravý hák je najbolestivejší, hen. Ten ovládač je v pohode, ne Peťo? Peťo je jedno, ale ovládač je v pohode. Je to nebezpečné, vidíte? Čo? To kvôli tomu, že som ťa trafil, som sa potom prestal sústrediť. No? Som si rozbil ovládač, preto som prehral. Ale prosím ťa, žiadne zlutovanie s týmto oranžovým hovnom. Ti dám oranžové hovno, poď ty hnedé. No tu je ešte aj sivíš farbou. Poď. Poď do žltého chraniča. Ja budem volať pán Bananík. Poď. Je to tam. Strašne sa potím. A ja to cítim. Postal sa, ne? Lebo budeš mať zlý čas. Tu ja sa kryjem, idem teraz defenzívne hrať. Ja mi netrafíš do tváre. Nej šanca. Ja viem tvoje kroky. Ja predpovedám budúcnosť, kam ide buchnúť. Tak sa môžeme aj takto hrať. OK, BAM! Budeme sa aj kryť obidva, ne? Čas mám došiel, bo sme ho skecali. Koľko? 48 úderov som dal zo 68. Ty si viacejkrát búchol, hen? No. A mal si jeden power punch dokonca, to sme nemali ani jeden. To je agilita. To je keď sa ti nabije, tak potom možno ja nejaký super. Ja vôbec neviem, kde sa tam nabíja. Ja sledujem, kde sa nabije. Ja sledujem len tvoju hlavu a snažím sa jej proste rozbiť. Ja jebo tvoje lyžiarky, jo, sú krásne. Poď. Au, som chyba zdúbal. Tá ledka rozbitá do konca dňa. Yes! Ja neviem, si dostal, hej na tú kauči. Ty cheatuješ nejak. Nie, ja dám haky, to najviac bolí. Rozmýšľam, ne? Však ja robím to isté. Tak poriaď sa napriadni zo strany a rozbím ledku takto, ne? Takto? Toto mám robiť, ja si tu rozbijem nie ledku a lampu. To nejde dobre, ako verok, tak prehrávam. Takto? No to bolí dosť. Však z hora dolky to bolí, jasné, že z hora. Teraz používam takzvanú striedavú taktiku a čo? Som si aj nesedol svoj život, ja som myslel, že teba rozbijem, ty si mal toľko to si mal dokonca, poď. Ideme, Danko, vstav. Knockout! Nie. Dobre, ideme na to. Za akú dedinu na Slovensku sme si ešte neurčili? Orechová potvoň, dobre. Jediný černoch v orechovej potvoni. Je za dedinu Pukanec. Existuje, fakt. Daj si do mapy. Pukanec tu, to dedina. Oh, to bolo tak tesné. To bolo tak tesné, že to je mám KO, ne? Neviem. KO! Yes! Vieš, aký to bolo tesné? Videl ten život? Vieš, jak sa potím? A vieš, že ja ne? Ja som mal už fyzičku. Alebo sa to tak nehybem. Aký ti dáme trest? Sme si neurčili pre tom trest, to bola chyba. Ale môžeme si dať aj proste reel. A uvidíme. Vieš čo, ako nechceme tú krv.
No presne tak, preto sa neviem byť. Dobre, čau, končíme, toto video bolo super. Ak sa vám toto video páčilo, tak hoďte like, a chcete viac zo Sportweeku, tak napíšte komentár a pozrite kanál Peťa, čo je Shy Chickens, kde robia pranky. A zberám železo a také veci, je to úplne super. Prank so zberom železa teraz nový vyjde. Perfektné niečo. Super, polka mojej obývačky bude preč. Dobre, vidíme sa na budúce, majte sa, čaute. Čauko. Ty robíš bup a ja chvášam.